Pozdravujem vás, priatelia. Pre tých, ktorí ma nepoznajú, moje meno je Ivan a mimo iné sa zaoberám v rámci občianskeho združenia Bimbula projektom Zemček. Projekt Zemček je prírodné staviteľstvo spojené so zdravým životným štýlom a gastronómiou. 12. a 15. júla budeme na Zemčeku vytvárať hlinené omietky, ktoré budú miešané s konským trusom. Pozor, nezľaknime sa toho, je to fantastický materiál, ktorý je vodeodolný a na vonkajšie fasády je priam fantastický. Ak máte záujem o túto skúsenosť, o túto prácu, príďte si to vyskúšať, či už teoreticky, pod vedením lektora, alebo aj prakticky. A ak máte malé deti, neváhajte ich zobrať so sebou, majú tu na možnosť sa trošku pobaviť v blate a budú za to odmenené. Každopádne 12. až 15. júl, Zemček, Medvecké 35. Ďakujem minimálne za zdieľanie, za komentáre, za vaše lajky a nezostáva mi nič inšie, len vám povedať, že s láskou, Ivan.